Kedysi dávno, v krajine zvanej India, žil mladý princ menom Siddhartha Gautama. Mal všetko, čo si človek mohol prijať, honosný palác, nádherné záhrady a všetky lahodné vegetariánske jedlá a najlepšie oblečenie. Jeho otec, kráľ, sa postaral, aby Siddhartha nikdy nevidel nič smutné ani nepríjemné, dúfajúc, že vnútri palácových múrov bude vždy šťastný. Ale aj napriek všetkému tomuto luxusu v Siddhartovom srdci rástol zvláštny pocit. Cítil, že niečo chýba, hlbšia pravda, ktorú nedokázal pochopiť. Zlato a drahokamy, hudba a tanec mu pripadali ako krásny sen, ktorý nebol celkom skutočný. Jedného dňa, zvedavý na svet vonku, Siddhartha tajne opustil areál paláca. Uvidel starého muža, potom chorého človeka a napokon mŕtve telo, ktoré odnášali. Tieto pohľady mu dali pochopiť, že každý čelí starobe, chorobe a smrti. Videl aj svätého muža, nazývaného askétom, ktorý žil veľmi skromne a hľadal mier. To prinútilo Siddhartu uvedomiť si, že jeho pohodlný život je len malou súčasťou sveta. Rozhodol sa, že sa nemôže uspokojiť so životom, v ktorom bolo utrpenie skryté. Siddharta urobil ťažkú voľbu, opustil svoj kráľovský život, svoju rodinu a svoju budúcnosť ako kráľa. Chcel nájsť spôsob, ako ukončiť utrpenie pre všetkých, skutočné a trvalé šťastie, ktoré nebolo len prchavým okamihom. Stal sa putujúcim askétom, hľadajúcim odpovede. Mnohé roky Siddharta žil veľmi prísnym životom, takmer nič nejedol a dlhé hodiny meditoval. Veril, že ak jeho telo bude trpieť, jeho myseľ sa vyčistí a nájde pravdu. Veľmi schudol a zoslabol, takmer prišiel o život. Ale ani táto extrémna cesta mu nepriniesla mier, ktorý hľadal. Uvedomil si, že ani veľký luxus, ani veľká námaha nie sú odpoveďou. Stále hľadal to, čo si skutočne zaslúžil, úplné pochopenie, nielen ďalšiu formu boja. Jedného dňa ho uvidelo milé mladé dedinské dievča menom Sujata, ako vyzerá slabo a ponúklo mu misku ryžovej kaše. Toto jednoduché, výživné jedlo mu vrátilo silu. Uvedomil si, že stredná cesta, ani príliš veľa, ani príliš málo, je pravdepodobne tá správna cesta. Našiel veľký, listnatý strom, teraz známy ako bodhi strom, a sadol si pod neho. Siddharta si dal silný sľub, nepohne sa, kým nenájde konečnú pravdu, nech sa stane čokoľvek. Bol odhodlaný neuspokojiť sa s ničím menším ako úplným osvietením. Keď hlboko meditoval, mnoho strašidelných vízií a lákavých myšlienok sa ho snažilo rozptýliť. Boli to ako vnútorné pochybnosti a obavy, ktoré sa nás snažia odviesť od našich cieľov. Ale Siddharta zostal pokojný, vyrovnaný a sústredený na svoj vnútorný pokoj. Týmto neochvejným sústredením prenikol cez všetky ilúzie a pochopil skutočnú povahu života a utrpenia. Čelil svojim najväčším výzvam a vyšiel víťazne. V tom okamihu dosiahol osvietenie a stal sa budhom, čo znamená prebudený. Našiel to, čo si skutočne zaslúžil, hlboký pokoj a múdrosť, ktoré ho úplne premenili. Buddha potom strávil zvyšok svojho života učením iných, ako nájsť svoju vlastnú cestu k slobode a radosti. Jeho cesta nás učí mocnú lekciu. Nikdy sa neuspokojte s tým, čo vyzerá dobre navonok, ak vaše srdce vnútri cíti prázdnotu. Nikdy sa neuspokojte s menším, než je váš skutočný potenciál, alebo s odpoveďami, ktoré skutočne neuspokojujú vaše najhlbšie otázky. Vždy hľadajte život, ktorý vás skutočne naplňa. Pochopte, čo si skutočne zaslúžite, nielen pohodlie alebo majetok, ale vnútorný pokoj, zmysel a skutočné šťastie. Máte v sebe silu usilovať sa o tú vyššiu pravdu, rovnako ako Siddharta. Ak vás neuveriteľná cesta princa Siddhartu inšpirovala k tomu, aby ste siahli po viac, odoberajte slova Krepo pre ďalšie legendárne príbehy. Dajte, páči sa mi to, ak dnes túto lekciu uplatníte, a komentujte, aký slávny príbeh by sme mali zdieľať na budúce.